symbolom kupovania poslancov. Aj tá korupcia, čo sa tu deje, vlastne títo ľudia, títo politici, ktorí sú teraz tu, tak oni si o nás myslia, že my žereme seno, že my sme všetci na hlavu padnutí. Však to není normálne, čo sa tu deje. A som si povedal, že keď ne ja, tak kto?